Čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa z Brawl Stars. A dneska dokončujeme Brawl Pass. Ja som už dačo dneska hral. Som si zobral coiny. Ostatok som nechal na video. A máme questy na Ranked. Takže ideme hrať Rankedy. Čo je za mapa? Dobre, rýchlo než mi ho takto zoberá. Dobre. Máme tu part 2. Dokončujeme Brawl Pass tier 50. A máme questy na Rankedy. Plus ešte mám ten ultra quest na... Jak sa to volá? Brawl Ball. No a potom si všetko otvoríme a ku koncu si povieme, či sa to vážne oplatilo alebo neoplatilo. To je sa čo v minulom videu som tiež hovoril, že ukážem vám, či sa to oplatilo alebo nie. Podľa mňa sa to neoplatí, ale tak skin dobrý. Ale inak to neoplatí. Môžem prestať zomierať? Nie. Teraz na chvíľu som musel vypnúť. Aha, však my vyhrávame. Čau. Som si nevšimol, že my vyhrávame, ale som si myslel, že prehrávame. No. A môžeme ísť v druhú hru. Ešte 3 musíme vyhrať. Ukáž, Brawl Ball. To sa mi podľa mňa započítaj do toho. Si zoberiem. Vám musím ukázať skin na... Pozrite, aký pekný skin mám. No, tam je Juju. To ma teraz netrapí. Ja dávam gol. A... Hop, hop. Hop. Davaj. Davaj. Bože. Nenávidím Nitu. Nenávidím toho hráča. Ale vyhrali sme, aspoň že tak. Bronz 2. OK. Tak máme tu dačo hypercharge. Na koho? Bas. OK. Ešte koľko? Ešte 2. Diffy. Dobre. A to je to ten quest, máme 11-15, potom máme, že Diffy 40 enemies, ale to si môžeme prehodiť. 3000 koncové 300 waflí, keď vyhrám 20 upside down showdown. Nenávidím upside down showdown, to je najväčšia debilina podľa mňa. Strašná debilina to je. Dobre. Na túto mapu by som si zobral Bastra. Prečo aký mám pekný skin krokodilo. Prečo nemajú ani gadget star power nič, ale majú power 11 a power 10. Aspoň že máš to ten skin na Bulla, to je Hopper. Hopper zo Stranger Things. Tam nie je proti Troverom zbytočná ultina.
Nehovor, že toto prehrám. Haha, zabil sa sám. Dobre. Dobre. Kľud. Než toto prehrám asi. Nenávidím Gem Grab. To je najhorší mod, ktorý mohli dať do Brawl Stars. Strašná debilina je ten Gem Grab. Aspoň podľa mňa. Nenávidím Gem Grab, fakt. A ešte ani to... Prečo mám taký tým, ktorý... No, dobre, nehovorím, že ja tu dačo robím, ale... Aspoň dačo, oni len zomierajú. No, to bolo čo teraz? Bull, zober to a vypadni. Zmizni. Prosím. Prosím. Tak. My to ešte vyhráme. Čau. V kuse to vyhráme, keď máme mňa v týme. OK. A ešte jedna hra v rankedu. Ja nenávidím rankedy. Neviem, príde mi to strašne také... Proste nechcem to hrať. Ja to robím iba kvôli questom. Hot zone. OK. Sú tam dve toté, dačo na diaľku. Takže... Najlepší spôsob by bola Lumi. OK. Mohlo nás to odpojiť. A máme Gem Grab, super. Digo mi zobral Leona. Neviem takých ľudí. A ty čo spíš? Však berda čo? Dig zase nás to odpojí kvôli jednému. Heist. Super. Dobre. Áno. No. Musíme túto hru vyhrať. Nemusím ísť potom zase rankedy. Mňa nebavia rankedy vôbec. Poď. Debilina. To prehrám. Ja to nechcem prehrať. Dávaj. Leon, však rob dačo, prečo si tak ďaleko? Bože, náš Leon nič nerobí. Nič.
Nič nerobí náš Leon. Zomiera. Maximálne. A ja si stopím za chvíľu. Som si nevšimol tu Ems na druhej strane. GG. Máme prehrať tú hru. Môžeme ísť ešte jednu. Super. Bounty, jasné. Dobre, zase dačo na diaľku. Super. Čo si chorý? Dobre, tu je tam Lumi, Leon a Shelly, super. Dobre. Dobre. Ja som vám zabudol povedať, že mám tento skin ešte z Brawl Passu na Maisie. Aspoň viete, aký je drahý toto. Nie že drahý, ale aký je starý toto účet. Vtedy stalo ešte gemy. No akože nebolo vtedy ešte plusko, ale proste už tam to stalo peniaze. Ale normálne ešte stalo za gemy, tak ja som si kúpil ešte za gemy. GG. 7-0, viem za mňa vyhrať. Dobre. Máme ďalší, to ten čo tam bude. Ranke Starter, poď. Za čo dobre. Jasné, super. Sme na 46, 2, 4, posledné 4. A to dáme 4 hry v tomto. Dáme si Bibi, dáme toto, dáme gadgetu, dáme Power 8. Počkaj, čo mi tam ukazovalo? Raz, dva, tri, super, máme Diamond. Nice. Equip. A hop. Zdáč to, tie posledné 4 hry pôjdu rýchlo. Dobre, takže Colt, Ali a to ten Shelly. Berju. Vekna prichádza. Daj mi ju. Bože. Nenávidím takých ľudí. 12-15, fú. Dobre, máme Griffa, Shelly a Chestra proti nám a my máme Mandy a Belle. Dobre. To Shelly na ma netrapí teraz. Tak. A ešte raz to tak spraviť. Hop, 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 hop. A go. Čau. Ten pinovek je strašne pekný. Páči sa mi. Ešte 2 hry. Brawlbally. A otvoríme si svoj Brawl Pass. Povieme si na konci a to bude všetko pre dneska.
Dobre. Now you see how it's done. Dobre. Dzik za voľnú branu. I love you, Mr. Bat wants to play. Nahraj. No, však daj. Bože. No a poslednú hru. Snáď som, že bude taká normálna. Bo to je random. Koniec. Tough as nails, hard as a rock. Dobre. Čau. Prihraj. Bože, davaj. Ja ho zabijem. Daj som tú loptu. Cool it. Tak ty ju nebereš. Smack attack. Kujete teraz. Hop. Nice. Máme k tomu aj legendárny starodrob, ne? Hej. No poď. Čo tam bude? Skin na Nitu. Shiba Nita. To je pekný skin. 1500. Sme na 48, máme nový ten quest, máme switchnúť. 150 trofejí, 30 výhry, DPH 40. 150 trofejí, to je pohoda. 48. A toto nerobte. Ale ja si tie posledné 2 kúpim. A ideme otvárať. Ďalší legendárny. Čo tam bude? Golden Rico. Či Loaded Rico. To je pekný skin. Máme tu pin. Plačúca wafla. Super rare. Kredity. Máme tu Scoops, ahoj. Steve to není, je to robot. Bohužiaľ. Rare. Toto. Tu máme ďalšie gemy. Ďalší Star Drop. Super rare. Máme tu Demogorgon pin. Ďalší Star Drop. Máme tu Blingy. Star Drop. Coiny. Ikonku. Star Drop. Kredity. Coiny. Blingy. Star Drop. Epic. A máme tu skin na L. Na Lumi. 11 Lumi. A legendárny Stardrop. A čo bude v poslednom? Dokopy 3 legendárne Stardropy sme mali. A Empress Bonnie, to je pekný skin. OK. No. Celkovo povedané, nevyplatí sa vám to. Je to zbytočné. Aspoň pre mňa. Ale keď chcete tento skin, tak si ho kúpte. Keď chcete ďalšie tie dve varianty, napríklad mne sa najviac páči tento červený, tak si kúpte plusko. A to bude všetko. Vidíme sa o... neviem, asi možno zase piatok. Čau.